Ahoj. Poď, hráčov, preberaj! Rozprávaj! Toto keby si nie to pýtal, nikto nechce ešte. Poď, Filipko, ešte! Doň ho! Už nekecáš, hráme. Dolo, Italo, Luka, hej! Poď, Paťo, ešte vytlač ho! Ešte raz! Zbytočne tu držíš priestor. A máme vykopy! Dopredu, Samovič, Poď, ešte Filip! dobre! Ešte! Poď, Vilko, tvoja! Poď, Andi, ešte! Poď, Jakub, Davek! Filipko, hráča, tu máš nakladí, poď! Poď, a hore Bončar, Samovič! Dobre, máme, super. Nemôže, ešte! Ešte! Poď, Maťo, vyškaj! Jakub, druhá strana, točne to! Hej, dvaja pri jednom! To by bolo úplne super. Hlava hore, ponuka! Oproti, von, hore to proti! Hraj! Hrajne! Dočari! Poď, Filip! Ale podľa mňa my sme úplne v pohode. Vyhrali. Áno. Firočia vôbec nedovolí tým deckám. Pamätáš si, jak tam? Inter? Hore! Poď, Dodo! Super! Poď, Samovič! Teda vyhrali, hej? Voda mi, Vilko, voda mi! Hugo, voda! Poď, Hugo, vystrel! Voda mi, dozadu! Do autu, odkopni! Super! Poď, Andi, velo, hrajte! Karty hráča! Poď, teraz! Sám! Výborne, poď! Ešte! Výborne! Dvaja! Nechoď za ní samo! Poď, Samko, ešte keď už si tam! Dober ho! Máme loptu, super! A dozadu! Dajte dozadu, chalani! Vieš? Poď, Kubo, oproti! Pomocná! Kubo, za tebou! Pomôžte mu! Hraj! Ešte oproti! Kubo, my sme Oj, Bončare! Aj my sme. Ukáž Samo! Poď, Hugo, hore, poď to hore! Poď! Dobra, poď Samo! Poď, Filipko, náš! Poď proti! Výborne, Adam, veľmi dobre! Ukáž Samu! Poď, to nemôže, ešte doňho! Pomoc sa! Skorej tá lopta! Ne do stredu, Vilko, ne do stredu! Lopti! Otraň to dáš! Dočari to daj, dočari! Andi, či oni, David! Prestite to, Jakub, prihrávka! Poď sa, Nedošle to! jeden poď, jeden iba! A hore, hore! Poď sa, poď, poď! Na brankara, na brankara! Veľmi dobre, to je ono, Samko, sa mi pomáha! Ideme hore! Rozťahni sa, ukáž sa! Samko, tvoje! Nemáte hráčov, Vilko, Lukino! Prebránu, chodte! Poď sa, ešte vyzváš, ne?
proti. Dobre. Oproti, ešte, ešte. Poď, Kubo, hore. Na kraju. Dobre, na svoje miesto. Jožko, bojuj. To je ono. Už mu daj. Poď, Jožko, do ňoho. Donútra, Kubo. Poď, Kubo, ešte. Poď samo. Hlava hore. Proti. Dobre. Dobre! Super. A toto keby tam bol. Poď, Jožko, poď. Poď, Jožko, ešte do ňoho. Posúvaj, to je ono. Pozri si, Andi, máš priestor. Poď, poď! Prvý hráča! Nemôže, hore! Tak. Poď, Poď, Filip, poď, Filip! Poď, si lepšie! Dobre, letička! To čo je? Poď ešte, Filip, nehaj sa! Poď, poď, Filipka! Neboj sa ich! Poď ešte, poď! Dobre! A poďte hore! Poďte! Výborná. Hráčov predaj. Poď! Nestojíme, hej! Nehaj von! Ešte! Ruka, hej! Striedame Somášov. Poď! Píko, dajme! Filip! Poď! A posúvaj. Prečo sa prehádzaš? Hľadaj. Poď, Paťo ide. Ruka, hej! Maťo. A oproti lopte! Druhý Maťo ti nabíjal krásne donútra. Skúsnú tam písku, medzi tých hráčov. Dozadu, chalani, čo je? Čo je sám? Čo je tam? Nevadí, poď! Máme, super! Pomáhaj Vilkovi a onemu Kubovi! Zátlač, Kubo! Čo to? Hej! Poď, na spätňo! Najlepší. Poď, Filip, poď! Posúvaj! Poď, máš to lopty! Klaučku máš sám sebou. Neboj sa ich! Dobre, šikovný si, no, poď! Dobre, poďme! Kubo, hraj, zober tú loptu, hraj! Brankárovi! Je tam z tej strany. Adam, poď vyššie, Poď, nemá tomu! Poď ešte vyššie, máš priestor. Paťo, kde máš hráča? Poď! Poď! Ešte! Mal bežať. Adam, zakriči. Výborne, Adam, Pavel, poďte, dobre. lopty! Naopak. Jožko, poď! To samé nedojde. Poď! Posúvaj to, nerozte to. Dobre, Filip! Poď, podaj! Poď, Filip! Poď! Si, no bež! Poď, dobre, Nešo! Bež tu na. A donútra, poď, poď, poď! A už lopta! Je superový! Poď, Paťo! Paťo, ešte, nemôže ťa odlačiť! Ešte! Bojan, ešte natlať! Poď! Lopti! Dobre, super! Daj ešte, Paťo! Len tak! Poď, Jožko, poď! Dobre mu, dobre! To je ono, Jakub! Hľadaj, tu sa máš! Poď, Jožko, neboj sa ho! Aj keď je veľký. Poď, zaber! Poď, My chceme gol. Nemôže nás prehostiť, hej!
Ale my ako fanúšikovia chceme gól, ne? Nechaj strieľať! Dobre! Dobrá, Kubo, treba zakončiť, dobre! Odo, hore ostal, na čo tam ideš? Dobre. A poď do lopty, ale hej, chalani, čo je? Poď, Milku, teraz hame! Máte hráča, máš za Poďme! Poď, Jožko! Poďte do strany! Ty, zaveru to! V strede hráči, Kubo, Poď poď! na tu, teraz červieš ešte, hej! Daj si to oddiel, poď hore! Poď do toho, zabier, Poď zabier! daj mu! Kubo, bež! Skorej! Ešte! Poď, Filip, preskočí vás, preskočí! Filipa, ideš do brany. Poďte! Hej! Hraj, hraj, Hej! Zaveru to, Pipo! Utekaj! Telo do ňo! Kubo, máš! Branka! Do lopty, koď! Kubo, poď sa nebudaj! Nechoď tam, na čo tam ideš? Poď, Sanko! A Filipovi! Poď ešte samo! Aj. Ešte, bojuj, telom! Super! Nehaj! Popredu hák! Ešte, Jožko, poď! Dávaj. Nahraj! Dobrá. Poď, Filipko! Nevadí! A dozadu! Nemáte hráčov! Poďte, ukážte sa mu, uvoľni sa! Chodí na kraj. Oproti Lukino, dávaj mi, hej! Poď na lopta! Poď dovnútra! A už center! Kubo, za tebou, pozor. Do lopty! Poď, ešte, nemôžete hrať! Poď! Výborne! Ešte do lopty! Výborne! Poď proti! Dobre, tam bol dobre. Poď, Sanko, Poď samo, ideš! Poď, Kubo, super! Dobre, poďme! Výborne! Nedaj mu! Poď si! Pozor! Poď dovnútra! Výborne, Hugo! Sankan! Kde si, Jano, hej, to bol tvoja! Hore, von! Lukáš, poď do ňoho. Halo, prírávka! Kubo, oproti! Dobre. Ako sa to robí? Kubo, lopte! Jakub, Kula, viac dozadu! Dobre, nič. Nemôžete predbesnúť. Máte pozor! Ešte do ňoho! Ešte! Telom! No vidíš, ešte! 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 Telom, ne rukami! Hore! Dobre. Sanko! Do lopty! Hore, vykopni to pred! Preč! Bič! A hore! Dobre! Každý hráča odbraní! Dobre, Sanko, dobre! A hore, alebo do autu, hore! A hore, tu daj! Poď, David, prebeh, posúvaj, Maťa, máš výborná, poď, Maťo, zvyčí! Kubo, drží hráča. Ešte, Jakub, prečať! A hore, doťari! Výborne, poď, poď, Filip, poď! Super! Poď, Maťo, poď ešte, hlava, uzhľadaj! Nedajte sa, choďte aj vy do ňoho! Poď, David! Podúkajte sa! Daj do rohu. Prečať! Chalani, no! Ešte tlač. Neboj sa. A hore, Sanko! Dobre! Lukino, poď! Daj hore, v prúbku. Poď! Hore to kopni! Do hlava! Lopty, hore! Dobre! Vystrel! Prečať! Proti. Chalani! Poď! Väčšej gól!
Proti, nenechal strieľať. Oproti! Poď, Kubo, ešte. Do ňoho, Fiko. Dudo. Doňho, nestojíme, chalani! Poď, druhý Maťo. Vilko, máš ho, Vilko. Ešte, Doňho! Ešte, Vilko. Už hlava hore. Teraz proti. Poď, Filip! Poďte, Ole, poď, Filip. Poď. Bez Filip. Poď, Filip, poď po ňom, poď. Filip, hráča tu máš. Super. Oproti! Otoč, Jakub, sám, poď. Andrej, poď vnútra. Nemôže! Poď, Jakub. Ježišku. Dobrá. Vy sa tam nedohadujte. Doťari, Kubo, ide tvoja! Ale ešte dlho budú hrať túto. Čo je, hej? Čo si spravil? Počúvaj, neroste to. Godovi! Filip na môj. A nemal? Išiel za loptou, potom to nechal, išiel preč. Čo? Ja neviem. Každý hráča! Kubo, Jakub. Ale už keď si išiel, tak podobno. Odotko, teraz! Super! Dobre! Čo tam robíš? Vráca. Dobre, Kubo! Ešte ich vytlačte! Nemôže! Hlava hore. Teraz poď proti. Dobre, Hugo! Dobre. Nemôže byť. Ja úplne na... A hore! Poď Zostaň to stať. oproti! Preber si ju a priprav. Poď mať ešte! Poď teraz. Do lopty, David. To je ono, výborná. Poď do lopty. Čítaj, Branka! Dobre, dievčatá, keď to sme prestíčené všetci. Maťo, Odotko, ne! skôr. A hore, hore! Poriadnik, žite. Hugo, tvoja! Dobre, super! Jakub, priprav si to. Nie, že by sme podporili aj ale ja som... Dobre, Hugo, super, poď ešte. Celé by som si nedala, akože niečo také akože... Nedáte! Máte tvoja je! Do lopty. Hore! Super, Dodo! Ja by som to tiež nedala, mne sa to nepáči. Už mu daj. Oproti! Hore. Ale mne sa páči, že už má kolína. Ešte Preber si Janka. Dobre! Nemáš hráča, obyčnosti! A hore! Pome, chalani, pome. Hej! Bež mu. Už prihrávka, Jakub. No, poď. Ešte. Ešte Super, Lukáš, perfektne. Super! Iba jeden! Dávajte si tie lopty. Vy telom! Telom! Vytlač telom! A to je vôbec môj podľa, za tebou. Počkaj, že... Ešte! Ono tvoja! Ale sa namaluje. Počkaj, vypnem sa, vieš? Super! Musí byť fajnované. Teraz Doňho, kde ste? Doňho jeden! Lukáš sa mu tam, poď. Doňho, ostáň, za tebou je hráč! To je ono, poď Maťo, zrýchli. Dozadu, chalani, teraz, kde ste? Ani by nesiu, Sanku, kornu. Poď, Paťo, tvoja je! Poď, Dodo! Maťo. Vytlač to telom! Poď, Dodo, ešte, Dodo, ešte, poď. Poď, Filipko, Doňho, teraz zober mu to! Nepeň panu! Jakub strela. Preč. Brankár! Odkopni hoci kam! Kubo, zaplať. Sanku, brankárovi chod. Hore! Dobre, Kubo, ešte. Dobre, Sanko, odpal to ďaleko! Dobre, super! Kubo, ale Filip, žiť. poď, Filip, Daj si poď. hrať. Lukino, moci vysoko, to nižšie! Doňho! Brankár! Dobre. Máme! Sanko, oproti! Ukáž sa mu ulicu. A hore! Poď
ešte! 11 sa strieľa väčšine. Chalani! Nevadí, chalani! Poď, poď! Dočiari, Paťo, dočiari! Nerozmýšľaj! Poď do tvoja. Vyťaž ho! Dobre. Ty ho nižšie, ty si moc vysoko. Dobre, Hugo, super! A poďte hore! Poď, Filip! Dávaj to daj! Poď! Ideš ešte, Samo, ideš! Preslatíš ho, poď! Poď ešte, Samo, si rýchlejší, poď! Dobre to! Vyťaž sa, teraz dojíma, nemá komu. Mama, hej. Poď, daj! Dobra. Nevadí. Každý. Poďko mi preber! Vilko, ten trojka je tvoj. Jakub, Hugo. Poď, Vilko! Poď, Filip, poď, ešte telom. Ešte Filip, poď! Posúvaj! Nebudeš len na kúpe zás! Paťo, hráča si ber. Donútra! Takú konure! Poď tam! Poď, Kubo, A výborný! poď to sám ťa. Filip, poď! Posúvaj, Sanovi! Nevadí. Vilko, dozadu. Poď ešte! To je ono! Poď na to! Nestoj. Dodo, si rýchlejší, poď! Poď mu do uličky! Poď, Paťo, telom. Ešte. Do lopty! Poď, Preber Vilko. si, Jakub! Posúď si ju! Sám to pomôž, nestoj na polke. Skús! Poď ešte! Doraz! Samo, ideš, poď! Poď, Samko. Nemôžeš sám dozadu! A teraz Vilkovi nahraj. A hore, ne dozadu. Tomáš, šladnú, daj mu ju! Poď, Kubo, tvoja. Samer! Samo, dozadu, chodte. Výborne! Poď, Samo, ideš, poď! Filipovi, poď! Filipkovi počiare. Poď, Samo, ešte doň. Samo! Poď, Filip! Záber do keľu. Stred! Posúvaj! Ešte, trošku dozadu. Maťa máš! Ajo, pridaj! Poď na to! Nemôže! Ja musím ísť hore asi. Poď, Vilko. Tomáš, opri sa! Nevadí, super to je. Posúvaj! Nevoste to! Výborne! Poď, Filipko, zaber, nemá komu. Sámko, ostane tam tu na... Ty to je to ostane. Ešte, Vilko, ešte! Telom! Poďme si to. Poďme sa preberú z tej obrany. Ja sa preberú z tej obrany. Poď, Maťo, poď! Tá zeka tá obrana, ale Paťo tá... Dobre, Paťo! Dobre! Poď, Sámko! Poď, nemá komu, poď dočiari, poď! Poď, Samo, ešte! Vyhľadíte! Nevadí, dobrá. Hugo! Odtud sa, David, poď tu do strany! Viac do strany, ten hráč sa Poď, Sámko, zabralo! nemá komu, ešte! Sámko, vráti behať do keľu. Dobre, Kubo, hore! Poď už to Ne posúvaj! tak! Dobre, poď, Samo, poď! Poď ešte, Poď, poď! Sámko, dočiari, ešte! Hore tu daj, hore! Poď ešte! Hore tu kopni! Výborne! Poď, Jožko, ideš! Ešte! Nevadí, hrajte ešte! Poď, doňo, Fara! Hraj! Poď! Andrea má! Posúvaj, to je ono, Kubo, toč to, pozor! Poď, Lukino, telom! Posúvaj, Maťovi! Poď, super, doňo ešte! Dobre, Vilko, super! Nevadí! Hej! Dobre.
Vysoko! Vy ste záložníci! Poď! Dodo, pýtaj si! Dobre sa. Dodo, vydaj. Teraz poďte! Poď, Dodo, teraz! Poď! Nevadí, super! Kúd, hraj! Daj, center! Ešte! Hore to daj! Ešte, Vilková, druhá strana! Filip, poď si rýchlejšie. Posúvaj, to je ono, potom vás zaujímajú! Posunujú! Výborne, Hoďo. Daj do auta, poď! Sám tam je! Filip, si rýchlo, poď, Filip, Poď, poď. Filipko! A teraz, poď! Výborná, poď! David! Poď, poď! Poď! Odbujú! Už posúvaj! Daj, Dodo, hraj! Kubo, už posúvaj! Filipka, ty si zádu, veď, Za tebou! Jakub je v strede! Výborná, poď Kubo do lopty! Skoč! Skús! Filip, dozadu, choď! No! Dobrá, poďte! To tak 40 mohli začať asi. Približne. Maťo, Teraz, Filip, záber! pred neho! Bež! Strieľame útoč! David, pred bránu viac! Ani hráča! Andriáš! Výborne! Poď! Silnejšiu! Andi, pošli ho do útoku! Poď do teraz, nemá komu! David, vyššie ho! Andi, poď mu Daj, sestra! ale po ňom! Ale vyššie poď od neho! Oproti, Filip! Preber, Jakub! Kubo! Maťo, ďalej koste od nich! A hore to daj! Maťo, nemôžeš! Maťo, tam nevybiehaj si! Poď, Vilko, teraz! Poď, Samo, do brána, teraz! Kľudne, Adam! Nemá komu! Poď, Dodo! Poď, Dodo, nemá komu! Poď, Dodo! Andi, posúvaj mu loptu, Jakub! Výborne, Filip. Dodo, ideme sa uňať! Neskoro! Poď. Nikto sa robí bez dovnútra. Dobre, nohy. Prednátiť. Poď. Boja! Super! Skús dopredu! Na tanečnej. Poď ďalej, Kubo. Kubo, poď ďalej od tej brány, nabehni si tam. Záležať máš čas, presná lopta tam musí ísť. Dodo, tvoja! Hore! Poď, Kupko. Poď. Jakub, z prvej. Poď, Samko! Poď, aj hore. Poď do lopty. Nej do autu! Či nedá do... Vystrel. Odkopni! Ešte od... Poď ešte, naši. Ešte hraj! Hraj! Hrajte! Super, poď Samko, tvoj! Prvé, Jakub. Chalani, pomeň. A Dodo ti ide, Paťo! Poď, super, Paťo. Perfektne, posuň. Patrik, tvoja je. Poď Samko, poď! Výborne. Máťo, druhá strana, máme do druhej strany. Poď, Jožko. Ruky do nás. Nemôže tolkať ti! A poď teraz ti! Aby kúzani prišlo. Dodo ti ide! Hugo dneska veľmi dobre ináč hrá. Samo Zetio! No poď! Tam! Super! Dodo, poď, prihra mu! Aj rozťahni do nás za stranu. Dodo, tvoje. Poď. Dobre! Už posúvaj. Vážete tvoj hrať! A už dávaj. Výborná, poď do lopty. A už druhá strana. Dobre, Hugo. Do lopty. Dobre! Brankár! Hlavou. Otoč sa.
Posúvajte tie lopty. Výborne, Samo, poď. A hore to daj! Dodový center! Podový oproti! Poď, ešte! Jožko. Poď lopty. Výborne, Dodo, poď, poď ešte, poď. Poď, Dodo, je poď. Výborne, poď. Dodo, Filip, poď mu dopredu. Páťo, za tebou je rád! Lukáša máš prebralo, hajdu tam. Tanko berú. Jestli kalanie! Pred branou máš bok. Poď ešte pred branu. Výborne. Lukáša, tak som čukal, lebo ich počuli stať. Hore! David, sadná. Pozor! Ešte, Paťa, ešte! Dobre, Jožko, dobre. Dodo lopta! Taký vysoký. Nemá komu. Poď do oproti, ale nemôže... Dolopty, pretlača pred ním. Poď. Poď si lepšie. Lepšie, super. Výborne. Poďte, chalani, poď, Franko, poď. Do nich! Telom! Posúvaj pred branou. Poď ešte. Výborne. Hej, Áno, no. Dáva dozadu! Dolopty. Pome, dáme gól. Jožko, poď. Poď Samko! Poď, Doň Samo. ho! A záber teraz, keď si to ani Sanko, loptu! Lukasa. Poď, Jožko. Bráni kút. Poď, super, Hugo. Výborne. Ešte! Dolopty. Brankár! Hej! Doň Sam! Sanko, ale záber, nestoj na polke! Posúvaj pred branou, Subaja. Voda na hráča! Chalani, kde ste? Jednoduché, keď si to prihráte. Poď! Poď, Vilko, poď! Veľa! Posúvaj. Raz, dva, Nie, dvaja. Poď ešte. Do strany brácha máš. Poď, daj si to Ako poď. Poď, ako bežte! Sanko. Dobre, Hugo! Hugo toho veľkého! Dolopty. A hore! Potováš. Daj mu ju. Dodo tvoj! Teraz. Super! Brankár! Potováš. Druhá strana! Tak. Sanko, druhá! Kubo. Vilko ide, druhá strana voľný! Záver! To je ono, Adam. Posúvaj, Poď sa, Maťo. tvoj. Kubo, odtiaľ toto došlo. Už prvé veľmi dobre. Poď. Dodo, super, poď, Dodo, je to. Veľmi dobre, znova mu ju daj. To je ono, super. Poď, Kupko, super, poď ešte. Kľudne, nech to tam dali. To je ono. Druhá strana, Kuba má v strede. Paťo, super, ešte poď, Paťo, ešte. Oproti! Chalani. Ježiš. Dodo, poď. Výborne, áno. Poď, Vilko, preskočí ho to, poď! Chalani, ale nespíšte! Posúvaj. Zvešte ešte, vydržte. 30? Ne? Bol aj 5, ne? Už ti Kubo hraje. Kubo ti hraje. Jakub, ale hýb sa, stojíš. Poďte, chalani, ešte. Pome ešte, Hugo, super. Janové. Oproti! Pekne v zime, keď nebudú mať tréningy, do lesíka. A hore!
Ešte poď, poď. Poďte chalani ešte, poď Vilko. Bojuj. Chalani, bojujte ešte. Prišla do tej lopty, záver! Poď Dodo, nemá komu, Poď ešte Dodo, dajte gól ešte jeden. Poďme. Necúvajte však. Minúta, nevyzadu. Poď, máte do ňoho, proti lopte, choď. Vilko, choďte dozadu! Dávid si obranca, nebiehaj tam. Sámko, pomeň. Dodo, ale ty ostaň hore, ty nevybehávajú. Poď. Zober mu. Zober. Poď, Vilko, za ním. Poď, zober, otravuj ho. Konflikty, ale tam... Poďte oproti niekto, proti. Center. Dobre, poď ešte Luky, no, Luky, poď ešte. To je ono. Chalani. Dobre, Dodo. Dobre. Andi mu dole, nech ti to vráti, to je... Výborne, Paťo, Ešte hore. ešte. Na zem si ju daj. Ešte. Dobre, Paťko, ešte. Ešte. Veľmi dobre. Výborná Andi. Paťo, neotáčaj sa prdelom, nič nevidíš. Poď seba lopta! Výborne. Poď, Filipko, preskočil. Nepreskočil, nebyl preskakovala. Chalani, poďte sa pozdraviť. Super. Super. A to som ešte volala. Že 0-0, že mám teraz jeden gól. Tiki-taki, hej, hej, hej! Vyhrali sme tak, hej, hej, hej! Rosa, modrá, to sú farby naše! Čo sa dáme siete a víťazstvo je naše!